Viete, čo dneska priniesol Mikuláš? Robotu? Je 3 hodiny a 35 minút. Ideme na to. Janko Mikuláškovia. Dobré ráno. Dobré ráno. Ráno prvé, čo som stal, hneď som splnul. Fero minulý rok sám stával, teraz sa chcel pomstiť. Všetky dal postavať. Ale tento rok na to nie som sám. Bajník a syn nie je len o mne. Majo, čo sa teraz ide diať? Ideme letať s dronom a odhaliť všetky autá. Bude to cool záber. Stího. Daj im vysielačky. To sa teraz pokazila. Dobre, Moment. môžeme ísť na to. To znamená, poďme. 7 kameramanov, 7 Mikulášov, 7 škôl. Zatiaľ, čo Mikuláši vyrazili do ulic, my sme zachytávali každý detail. Potom sa presunuli na 7 škôl, kde každý kameraman pracoval samostatne, aby zachytil radosť detí, sladkosti a ich fotky s Mikulášmi. Jeden deň, 7 tímov, stovky momentov. Mali ste účasť? Zapájali sa deti? Áno. Fakt, že excelent, takú mám z toho hlavu. Milión detí všade, brutál, 120 záberov má každý. Mám ich 140. Idem tu strihať, mám na to pár hodín, asi 7, 6, tak daj. To však nie je všetko. A čo súťaž o iPhone? Všetko sme zostrihali ešte v ten istý deň, aby mohlo video hneď zažiariť. A zažiarilo. 500 000 zliadnutí, stovky detí zapojených do súťaže a na konci jeden šťastný výherca iPhone 15. A ak na budúce budete robiť Mikuláša aj vy, skúste viac experimentovať.